My sme sa práve ubytovali na Santorini. Aký to máme názov ubytovania? Misia Apartment. Super, ideme si pozrieť izbičku číslo 22. S malou kuchynkou. Takéto typické pekné ubytovanie. Veľmi milé, romantické. Z okienko vyhľadá si na múr, moc. Ale to nevadí, pretože my sa pôjdeme pozrieť von, ako to tam vyzerá. O malú chvíľočku sa ohlasíme z hlavnej ulice s výhľadom na pláž. Takže poďme. Ako vidíte, stačí prejsť takto cez cestu, promenádu, ktorú si neskôr ukážeme, a sme na pláži. Pláž je kamienková, ale more je veľmi pekné, čisté. Dobré ránko, takto nám doniesli raňajky dnes ráno, čo sme si teda objednali včera, keď sme prišli. Čo na to hovoríš? Dobré ráno, raňajky vyzerajú úžasne, uvidíme, ako chutnajú. No, tu sme sa už premiestnili do hlavného mesta Fira. Sú tu veľmi krásne výhľady, panorámy. Je tu čo vidieť, typické domčeky a naozaj tie výhľady ohúria hádam každého. Samozrejme, v hlavnom meste Fira je naozaj mnoho tiež obchodov, rôznych reštaurácií, rôzne uličky, zákutia, naozaj na dlhé romantické prechádzky. Bohužiaľ, ja som si zabudol externé mikrofóny, takže musím to teraz nahovárať dodatočne, pretože by to vôbec nebolo počuť v tom vetre, ale naozaj tie výhľady sú neskutočné. Zo pár záverov z centra mesta Fira a my sa pomaly presunieme do mesta Oja. Reštaurácia s výhľadom a my sme si dali takéto tradičné souvlaky, alebo ako sa to teda správne nazve, z kuracieho mäska. Tak ideme to ochutnať a potom napíšeme recenziu. Že? Krásny výhľad. Po chutnom obede sme sa vydali trošku preskúmať mesto, jeho romantické uličky s krásnym výhľadom. Pri čakaní na západ slnka nám prišla chuť
dať si niečo sladké. A s takýmto krásnym výhľadom. Veľký počet turistov malo ten istý nápad i si pozrieť západ slnka. Dobré ránko. Dobré ráno. Opäť pri raňajkách z hotela Misia Apartments. Sme na ostrove Santorini, ak ste si niektorí ešte nevšimli. A sme v oblasti Kamary. Áno, priamo ubytovaní na pláži Kamary. A zatiaľ sa nám to veľmi páči. Áno, je tu príjemné prostredie, milí ľudia, prístupu veľmi milí a príjemní. To musíme pochváliť, že sme tu síce prvýkrát na Santorini, konkrétne v tomto hoteli, ale naozaj myslím, že sme dobre vybrali. Fakt príjemní ľudia. No, určite si ukážeme ešte hlavnú pláž Kamary, poprechádzame sa, lebo pretože my tu máme, ako vidíte, len raňajky na tomto hotelu, lebo väčšinou to tak býva na týchto hoteloch, že sú tu len raňajky. Takže obedy a večere riešime mimo hotela, pretože priamo na pláži Kamary je neskutočne veľa dobrých reštaurácií. Dokonca priamo tu na hoteli nám dali odporúčania, že kam ísť, ktoré sú dobré, aj cenovo, aj chuťovo a nie sú tu nejaké turistické pasce, aj keď myslím, že tu tých turistických pascí asi nie je veľa. Čo sa týka ceny jedla, sú tu také, by som povedal, štandardnej reštaurácii od 12 do nejakých 16 cca, lepších 20 až 26. Priemer, neverte to nejako. Nejaký fast food tu stojí nejakých 8 eur priemerne. Plus mínus. Manželka ma musí opraviť. Eur. 8 eur. Aby to bolo spisovné. Dobre, ideme niečo pojesť a sa vám ozveme potom ešte. Ináč, aby ste vedeli, že čo máme vlastne na raňajky, takéto typické kajanás, čo sú vlastne vajíčka, taká pražnica s račinami a s bylinkami. Je to veľmi dobré, odporúčam, včera som to mal a naozaj mi to chutilo, tak som si to dal znovu, dal som si repete. Tu si presne vyberiete z menu, aké raňajky chcete na nasledujúce ráno. Takže ponúkajú niekoľko druhov jedál, zhruba cca 5-6. 5-6 na výber. Drinky v cene, všetko kávička, nejaký proste potom dezertíky, ako keby na raňajky alebo niečo sladké. Ja mám vlastne jogurt s A vločkami. máte na výber aj to, že vám to donesú priamo teda pred izbu na terasu alebo priamo v izbe, čiže nemusíte nikam chodiť. Máme hneď izbu, hneď stôl a hneď jeme takto pekne pri slniečku. Kúčku. Dnes vyzerá, že bude krásne počasie. Nebude toľko fúkať vietor, pretože na Santorini dosť fúka vietor. Aj to dúfam, že bude celkom počuť, čo rozprávame, pretože sme zabudli externé mikrofóny, a čo je veľká chyba. A hádam, tá kvalita bude použiteľná. Tak. Takže vidíme sa o chvíľu na hlavnej ulici v Kamari. Poďme si pozrieť hneď ráno, ako vyzerá, a potom si dáme ešte večer, keď tam bude mega ľudí a bude tam atmosféra, ako sa patrí na dovolenku. Takže ahojte zatiaľ.
Takže sme sa naraňajkovali a ideme sa teraz teda poprechádzať, ideme vám ukázať tú hlavnú Kamari Beach a tú ulicu. No tu vlastne po pravej strane máte rôzne taverny, reštaurácie, bary. Sú to také, ktoré ponúkajú raňajky, čiže keď máte hotel aj bez raňajok, takže môžete sa tu aj naraňajkovať. Ale hlavne ako my sa chodíme buď teda naobedovať alebo na večerať. A ináč, čo sa týka tých lehátok, je tam také pravidlo, že v podstate vy keď si v nejakom tom bare alebo reštaurácii niečo objednáte, drink alebo niečo, tak to lehátko je vlastne k tomu. Čiže môžete si kľudne drink vychutnať na lehátku a opalovať sa po prípade. Lebo my sme tu teraz aktuálne na konci septembra, čiže už mimo sezóny. Koľko máme vlastne hodín teraz? Je asi cca je po 10:00. Je tu takto prázdnejšie. Inak taká malá zaujímavosť, je tu vlastne časový posun, je tu o hodinu viacej ako u nás. Tu už to pripravujú. Takže áno, tu si môžete dať aj raňajky. Ako som spomínal, to naozaj neskutočné množstvo tých reštaurácií, obchodov. Takže tu je to také živé, naozaj. Človek má kam zájsť aj večer. A hlavne si vybrať. A hlavne si z čoho vybrať, je tu rôzne tradičné, aj talianské reštaurácie, rôzne. Naozaj každý si vyberie to svoje. Čo sa týka stravy, zatiaľ nám chutí, mne osobne určite. Je to podľa môjho gusta, ako by som povedal. Je to dokorenené, dopytené, dobre, však budete aj vidieť vo videu, ak ste už nevideli. Ešte uvidíme, ako to zostrihame. Dali sme si také tradičné. Samozrejme aj gyros sme ochutnali, súvlaky sme mali vo Fire včera. Môžeme sa pozrieť na pláž. Môžeme ísť, skúsime na pláž trošku. Ako vidíte, pláž je kamienkovo-piesková. Je to čierny piesok, čiže keď vojdete do vody, určite potrebujete topánky do vody. Nie je to čisto piesková pláž. Takýto čierny piesoček je tu. Sa ideme vrátiť naspäť teda na ulicu. Ešte by som chcela povedať, že veľmi dobré je to, že pri každej reštaurácii máte menu, kde si môžete pozrieť, čo daná reštaurácia ponúka aj s cenami.
z reštaurácií, ktorá nám bola odporúčaná v našom hoteli, bol Elias Grill. Boli sme tu prvý deň a chutilo nám veľmi dobre, aj veľké porcie, prekvapivo. Takže ak náhodou sa tu budete nachádzať, tak môžete sem zavítať, odporúčame. Pokračujete v pozadí, to sú lietadlá, ktoré pristávajú na Santorini, čiže sme nejakých 10 minút ubytovaní od letiska. My sme šli taxikom, ktorý sme si zabezpečili dopredu, vlastne taký transfer hotelový. A platili sme 25 €. A boli sme tu fakt do tých 10 minút sme tu boli. Od hotela, ako sme vyšli napravo, keď sa dáte, tak nakoniec tejto pláže Kamary to vám trvá cca pohodou takúto chôdzu asi 15 minút. Naľavo je to potom kratšie od nášho hotela. Nejakých cca 7 a ste na konci, čiže ja neviem, od začiatku do konca za 20 minút v pohode prejdete celú túto plážu so všetkými týmito reštauráciami a barmi a kaviarňami a malé obchodíky. My sa teraz vyberieme na ľavú stranu. Ako sme slúbili, ukážeme vám po večerných hodinách Kamary Beach. Je toho menej na tejto ľavej strane. Kratšie to je celkovo od nášho hotela. Takže uvidíme, či tu bude toľko ľudí, ako tu bolo včera alebo predvčerom. Už je veselo. Takže ľudí vlastne po celé promenáde, keď ideme len na drink si sadnúť.